Predstavte si, že sa na svet pozeráte iba ušami a počujete úplne všetko. Ľudské myšlienky, najskrytejšie tajomstvá, tiché prdy, dokonca aj farby. Vaše zmysly nezaniknú, ne, práve naopak. Splynú do jedného božieho súhradu. Cez kulisy petržalských papundeklových stien počuť každú jednu repliku. V hlavnej roli latexová blondínečka z vedľajšieho bytu, ktorá si to rozdáva s nejakým borcom, bariči piká na prízemí, púšťajú hip-hop a v kočikárni prebieha seniorský pingpongový turnaj. Toto je moja hra, môj život, môj svet. Pochádzam z Petržalky a odpočúvam. Všetko sa začalo jedným telefonátom. Inštrukcie boli jasné. 3 mesiace sledovať a odpočúvať chlapíka menom Adam Lambert. Lamberta sledujeme už vyše mesiaca a môžem vás uistiť, že ten chlapík vie kurva dobre krútiť tento svetom. On sa rozhodol, že z nej udelá prezidenta, to sa nedelá. Ľudia potrebujú istotu. Chcete byť porazený, kurva! Podľa mňa ho niekto odpočúva. No, samozrejme okrem nás.